Tak, teraz ideme k môjmu týpičku. Na zimu je zatvorené, aby tam nešli srnky, nie zajace, ale líšky, aby nemuseli prečkať zimu, tak sme to takto zašňurkovali. Tak, ideme k našim prelieskam, čo sme urobili s našim tatinom. Tam máme kadibúdu, náš les a ideme sa vrátiť k tým prelieskam. Takže ideme a tam hore. Máme také úchyty, ktoré musíš prejsť všetko až do konca, do boku. A iba s rukami. A túto máme rebriny a tie posledné 3, čo vidíte, tak tie sú také, že už idú do nejakého takého, tam je to také trochu do strmejšia. Tu máme hradby. Keď som bol malý, som bol na tej malej, tatino je na veľkej a moja staršia sestra na tej strednej. Tak dajte like, odber, ak ste neurobili, nejaký komentár, otázky a vidíme sa na budúce. Ahojte!